No dnes taký bežný servis som u zákazníka. Toto je zametací stroj, ktorý majú odo mňa prenajatý v takej výrobnej hale. Nebudem teraz konkrétny, že kde to je. A v podstate je to jednoduchá mašina, baterková. Odklopíme, tu má bateročku, trošku zaprašenú, ako vidno. A strašne sa sťažujú, že to strašne práši, čo aj zodpoveda teda tomu stavu, že naozaj je to zaprášené. A celé to funguje tak, že zametá to do takej nádoby tu na vzadu. Sa takto vyklopí. Toto zametá ten bordel. A hore nad tým je filter. To je pod týmto deklom, ja zhodím dekl, ukážem vám to. Čiže ak to zametá, vyhadzuje bordel tam. A ten zvírený prach je odsávaný tu na hore tým ventilátorom cez tento filter. Na tom filtri ešte taký vibračný motor, ktorý slúži na oprášenie. To je na to gombík. Zatrasie, tak potom z toho vypadáva, oklepáva ten filter, hej, takýmto spôsobom. Čiže buď to vysáva, alebo sa oklepáva filter. A je toto celkom dosť zaprášené. Aj tu na to odfukovanie z toho filtra je dosť zaprášené. Nicméně, to ako tak funguje. To trošku posuniem. A spodku sú ešte také plechové klapky, aby ten bordel nešiel priamo na ten filter, ale cez také štrbiny to odsáva. Takže musím zistiť aj prečo to práši. A všimol som si, že tá nádobka na tú špinu, keď ju tam nasadzujem, tak tam ide tak nejako ťažšie, takže asi tam niečo bude. Nejaký takýto papier vypadol z toho. Neviem, čo tam niekde bolo zaseknuté, takže idem to pokúkať. Ináč si myslím, že v pohode, na to, aký je zaprašený, tak ako v pohode. V podstate je to zametací stroj, tak čo môže byť zaprašený, nie? Aj tak to vyzerá ten filter. Ja by som povedal, že to je taký normálny prevádzkový stav tých zametákov. Nič výnimočný filter. Som myslel, že či náhodou nie je poškodený, ale nie je. Tak by zaujímalo, že koľko prachu v tom je, tak to nejako by sme to videli. Skontrolovať. Skúsim si vyťahnuť sem nejaký stlačený vzduch, poriadne ho vyfúkam. Ideme ďalej. A už ho mám. Už mám ten problém tuto. Chlapci asi si sa snažili vyčistiť ten filter. Tak urvali toto tesenie vzadu, to je okolo toho filtra, aby to neprašilo. A otrhlo sa im to tesenie, bolo tam skrčené vzadu. Tým pádom popod to podfúkovalo a netesnilo. Takže mašina vyfúkaná. Sa nemusím nikomu vysvetľovať, aký kúdel prachu z toho išiel a kde skončil. Najlepšie bolo, že v polovičke som si uvedomil, že mám otvorené auto, že mi to fúka rovno do auta. Takže tuto je to nezbedné tesnenie. Teraz musím vymysleť, ako tam prilepím, aby tam držalo tak, jak má. Tíkrok prilepené, poskladané. Ešte som si všimol, že tuto tento gombiček, ktorý je, toto je že odsávanie, samozrejme keď je pustené zametanie, ktorý beží odsávanie, tuto to fučí, tuto to ťahá. Tuto ešte na to taký dekel celé. Toto pekne fučí von. Odsávanie beží. A po vypnutí toho zametania by človek mal spraviť toto. Počkaj, vypneme zametanie. Mal by stlačiť tento gombík a oklepnúť ten filter. Lenže ten gombiček trošku hapruje, takže idem pozrieť do tohoto tu. A tieto priemyselné spínače sa nedá len tak vycvaknúť. Na to človek musí ísť odzadu, pekne odzadu a bez lásky, aby stlačil tieto pacičky, aby sa to dalo vyťahnuť. Ale ten spínač vyzerá takto vo vnútri, čistunko. Som čakal, že tu bude naprášené, on je taký prachotesný, takže vidíte, že je to priemyselné, tak je to dobré. Ale vyčistím tu na tie kontaktíky, asi jen tam to zle dosadá. No a to prečistíme, to je opálené trošku. To bude vončo. Tak, spínačik je vyčistený. To šlape jak hodziny. Toto je odsávanie. Otestujeme to. Vyčí. A ešte som zabudol spomenúť, že keď som prišiel, tak mali to takto odvesené. Tú nádržku spodnú a to treba, aby to bolo takto pricapnuté, pritiahnuté. Aby tá nádržka tesnila, aby to naozaj potom odsávalo ten prach. Lebo keď je to takto odvesené, tak ten prach vlastne víri vedľa. Takže trošku som došteloval tu na tú klipsňu a idem to prebehnúť, otestovať.
Už teda s nasadeným deklom tuto vzadu. Takže zametáme. Neprášime, ešte schválne prebehnem po tom, čo som tu vysypal z toho stroja. Ten prach, dúfam, že ho je vidno. A je to viac menej preč. Odsávanie beží. Fúkať fúka, ale nepráši. A to je podstatné. Takže všetko funguje tak, jak má. Dobre, dokončené, hotovo. Tento servis je v rámci prenajmu takýto, aby, ak by to niekoho zaujímalo, tak napríklad prenajom takéhoto zametacieho stroja so servisom je 300 € mesačne. Môže byť elektrický, môže byť benzínový, podľa toho, kto čo ako potrebuje. Títo väčšinou umývajú si halu, teda zametajú si, majú tam aj umývací stroj odo mňa, že zametajú, umývajú halu, takže tam benzínový nemôže byť, takže bol baterkový. Požiadanie od firmy Techniservice. Tak, čaute.